Pracovníci zimného štadióna v Bardejove po posledných víkendových zápasoch vypli mrazenie a od pondelka pracujú na odstránení ľadovej plochy. Týmto sa pri rieke Topľa oficiálne skončila korčuliarska sezóna. Prvý deň po sezóne, čiže dochádza k odstaveniu ľadovej plochy, odstaveniu technológií, rezaniu ľadu. Rezanie by malo trvať zhruba nejaké 2 dní. Následne budú vyvážané ako von tie kryhy. Nejaká časť ostane na ľade, ktorá v podstate potom stečie do kanála. V ďalších dňoch čaká priestory štadióna pravidelná letná údržba. Teraz prebieha vypínanie chladenia technológií, príde k odsávaniu čpavku do tlakových nádob, príde nejaká údržba, čo sa týka odspavok, čerpadiel a veci, ktoré treba urobiť. Vďaka novej technológii chladenia sa zvýšila aj kvalita ľadu. Evidovali sme úsporu energií a prevládá celková spokojnosť s rekonštrukciou. Mraziť opäť začnú v auguste. Predpokladáme, že niekedy v polke augusta, ako to bolo tohto roku.